очень страшно кричите. Все приправлены! Dobre, toto bola taká malá skúška, ale to tak ešte stále to vôbec nie je ono, pretože sem vlastne prichádza, ja som mal tú čest s pár speváčkami na Slovensku a musím teda povedať, že máme na Slovensku len teda pár dobrých speváčov. A jedna z nich, ktorá prekračuje hranice úplne ďaleko, ďaleko, je táto dáma. Takže, budete tlieskať? Budete kričať? Budete spievať? Celeste Buckingham! Dobrý deň vám prajem, ahojte všetci. Viete, že síce som spevačka, ale ja veľmi dobre nepočujem. Dobrý deň, ahojte všetci! Krásne, už aj niečo trošku aj počujem, takže zdravíme vás, ja som Celeste. A títo fešajáci na pódium sa volajú, že King Shaolin. Pozdravíte našich krásnych chalanov? Pozdravíte ich poriadne? Krásne, už ste aj trošku vypočuli, ale oni vám to zahrajú o 150% lepšie, keď si to zahráme druhýkrát. Ja vám nebudem dlho rozprávať, ideme spievať, môže byť? Môže byť? Oh, you know it all, so I'm
prišiel teraz čas, aby sa spevačka napila. Nevadí? Sú tu nejaké slečny dneska? Nejaké dámy? Nejaké mladé baby? A však ja vás vidím, ale nepočujem vás. Ste tu? Dobre, som sa bála, že mám nejaké halucinácie, ale ste tu. Táto pesnička, ale nechcem vás uraziť, ale táto pesnička je pre vás, slečny, baby, dámy. Táto pesnička sa volá I'm not sorry, ktorá znamená, že neospravedlňujem sa, neľutujem to. A to preto, lebo niekedy baby to majú dosť náročné, chalani tiež. Toto nechcem vás ako keby nejak ublížiť alebo urážať, ale ženy to niekedy majú dosť ťažké, takže nemali by sme sa ospravedlňovať za to, že sme baby. Že? Že? Tak, takže chalani, toto je tiež pre vás, lebo určite máte doma nejaké dcery, manželky, frajerky, sestry, mamičky, babičky a myslíte na nich. Verím, že mám. Verím, že ja mám tiež určite, ale verím, že máš ty. Takže, dáme si pesničku I'm not sorry. You think you can hold me like a made of clay and erase my innocence. Don't put me in a box, cause my soul's all I got and I ain't getting another one. Oh, I may feel a lot, but I'm not sorry. I'm not worried, I'm not ashamed to be the girl I am. I can't hide it, I'm trying. Forever, forever, forever. You can change.
A môžete si vybrať, či chcete po slovensky alebo po anglicky. Áno, dobre, mám v tom trošku bordel, takže urobíme to takto. Kto chce po anglicky, kričte jasne, alebo... A kto chce po slovensky? Bolo to veľmi nacestno, ale myslím si, že slovenčina vyhrala, takže dáme si po slovensky pesničku. Tá pesnička sa volá Láska na vlásku. Správne. Láska na vlásku je to z rozprávky, kde som ja hrala princeznu. Aby ste sa neurazili, nehrala som slovenskú princeznu, som hrala taliansku princeznu. Takže som bola aj tak či tak cudzinka v slovenskej rozprávke, takže idem si zaspievať slovenskú pesničku Lásku na vlásku. Ak to teda nevadí. Slova. Chcela som len povedať to, ja spomalím, aby som si nemotala slova. Pesničku, ktorú budeme teraz spievať, je pesnička, ktorá sa volá Unpredictable. A ďakujem, ktorá znamená, že preklad je nepredpovedateľné. Život je taký, aj v dobrom, aj v zlom. A tá pesnička je práve o tých zážitkoch a o tých skúsenostiach, takže mali by sme to brať aj tak, že ten život môže byť nepredpovedateľný, ale zároveň môže byť aj úžasný. Takže dúfam, že sa bude páčiť. A vlastne my sa s touto pesničkou učíme, takže ďakujeme.
Vôbec nepoznáte. Ale dúfam, že sa bude páčiť a toto pesničko sa fakt ozajstne. Lúčime sa vám a ďakujeme vám za úžasný koncert. So you see just how I feel. You better know.
Ďakujeme krásne, pekný večer vám prajeme ešte raz.